rád, že ma opäť raz pozval Ladižo na stand-up comedy show. On to robí tak raz do roka. Ladižo, kurva, ja som v porno priemysle mal viacej príležitosti ako v stand-up comedy show. Čo som chcel s vami dnes prebrať, začiatok roka relatívne stále, 22. tuším je dnes. A chcel som sa baviť o tých záväzkoch a o veciach, ktoré by sme mali a nemali robiť. A keďže sme Slováci, tak asi o alkohole to nebude. Poďme sa baviť o drogách. Ako ja nemám problém s drogami. Ako v princípe nikto nemá problém s drogami. Problém s drogami majú iba tí ľudia, ktorých nikdy neskúšali, alebo ktorých vyskúšali všetky. Takto. Spravme si malý test. Kedy máte naozaj problém s drogami? Problém s drogami máte vtedy. Sú také tri podmienky. Také tri kritéria. Prvý bod, prvé kritérium. Prídete domov a zistíte, že nemáte nábytok, nemáte elektroinštaláciu, nemáte elektrotechniku, nemáte obrazy, nemáte príbory, nemáte riady, pretože všetko ste predali, aby ste mali peniaze pre dílera. Druhé kritérium, zistíte, že máte problémy s krátkodobou pamäťou. Všetko opakujete, stále máte pocit, že rozprávate to isté, neviete to ukontrolovať. Tretie kritérium, prídete domov a zistíte, že nemáte nábytok, nemáte zariadenie, radiusnú inštaláciu, lebo ste museli všetko predať. Tak to... Nevadí. Keby ste boli náhodou, že naozaj z, dajme tomu, z nejakej katolíckej rodiny a nevedeli by ste, ako také drogy vyzerajú a čo robia, som si pripravil takú malú inštruktáž, poprosím ten prvý slajd, taký ten, že drogy a ich účinky, symptómy narkomana, ako spoznáme užívateľa. Môžem poprosiť na prvú nebezpečnú drogu? Marihuana. Používatelia marihuany. Bezprostredné účinky marihuany pri fajčení nastupujú do 5 minút, trvajú 4 hodiny. Tieto účinky sa na fyzickej úrovni prejavia výrazným prekrvením močných spojiviek. Užívateľ sa ponára do vlastných nálad, pocitov a fantázií. S dlhodobým užívaním tejto drogy sa tiež spája zníženie schopnosti komunikácie. A teraz sa pozrieme, ako by čisto teoreticky mohol vyzerať užívateľ marihuany. Poprosím o ďalší slajd. Červené spojivky, komunikačné schopnosti, poznáme. Ďalšia veľmi nebezpečná droga, rozšírená droga, je kokain. Opäť si dovolím upozorniť na zo pár príznakov. Bezprostredné účinky po jeho šnúpaní sa roztrvia do 2 minút. Na fyzickej úrovni sa tieto účinky prejavujú rozšírením zreníc a podráždením nosovej sliznice. O užívateľov kokainu, poprosím obrazok kokainu, akože už je tu, áno, hneď. U užívateľov kokainu je prítomný pocit eufórie, veselosti, družnosti, príjemných halucinácií a hlavne veľkej sebadôvery. Opäť, aby sme mali nejakú orientáciu, ako by čisto teoreticky mohol vyzerať, keď poznáme teóriu, v praxi užívateľ kokainu, tak asi som poprosil ďalej, áno. Ja by som upozornil na tie dilatované zreničky vpravo a vľavo. Čisto teoreticky, ja nehovorím, že to bere. Peniaze na to má, ale... Máme ďalšie drogy, veľmi nebezpečné v spoločnosti. Pervitín, veľmi rozšírená droga. Zanecháva na spoločnosti najhlbšie stopy. Široké okolie užívateľia trpí, na psychickej úrovni sa prejavuje ako strata zábrany, naraz sebavedomie, urýchlenie toku myšlienok, často na úkor kvality. Užívateľ má falošný pocit veľkého rezervoáru fyzickej sily. Pervitín u užívateľov vážne poškodzuje vnútorné orgány, napríklad srdce. U užívateľa dochádza k rozvoju tzv. Halucinačného syndromu. A taký stihom máme, taký agresívny, zmetený a myslí si, že ho prenasledujú ľudia. Čisto teoreticky. Ako by mohol vyzerať užívateľ pervitínu? Užívateľu pervitínu prichádza aj k fyzickej, no, takej zmene, akože po dlhšom používaní, ako isto vidíte, to v priebehu roka. Pozerám súťaž, kto chce byť milionárom, sedí tam taký, nie najlepšie vyzerajúci týpek proti Nikodýmovi. Nikodým, prvá otázka, Pat a Mat boli Česi, Slováci, Maďari, Austrálčania.
uvažuje súťažiaci a hovorí, že si vynikajúco máte prvých 100 eur, chcete ísť do ďalšieho kola? Áno, chcem ísť do ďalšieho kola. Druhá otázka, Bob a Bobek boli králici, veľryby, žirafy, korytnačky. Uvažuje, môžem 50 a 50? Nikodým samozrejme hovorí, môžete, má tam králici, korytnačky. A teraz Čávo hovorí, môžem telefonať priateľovi? Volá, zvihne. No Dušan, mám 100, donies jedničku. Je to všade. Je to v športe, všetci boli prekvapení, keď Martinu Higginsovu nachytali s koksom. Ja nie, ja som vedel, že ona hrá bielý šport. A oni tie decka dokonca majú, on sa to volá Fed Cup. Športovci fetujú, keby to tak nebolo. Ako inak vysvetlíte manželstvo Patrícia Roba Viteka? Ako... Dáva zmysel. Dobre, Žigo je výnimka, on sa tak narodil. Ja... Môžete tlieskať, keď chcete, ja vám nebudem do toho keď. Ja mám k rogám relatívne taký pozitívny vzťah, pretože pochádzam z hudobnej branže a viem, že veľa skvelej hudby vzniklo kvôli vďaka drogám. Spomíname si na The Doors, spomíname si na Pink Floyd. A keďže pochádzam z tej hudobnej branže, viem, že o mnoho viacej drog potrebujete, keď niektorú hudbu chcete počúvať. Spomíname si na Ďuricu alebo Sisu Sklovskú. A najviac drog potrebujete, najviac hudby. Najstrašnejšia hudba je taká, ktorá vzniká na drogách a dá sa počúvať iba na drogách. Čo je Jakubec, ale o tom sa nebavme. Marketéri. Ľudia, čo robia marketingu v reklame, fičia na drogách. Inak by sme v telke nevideli tie veselé, usmievavé dámy uprostred periódy v bielých nohavicách skákajúce na ulici. Určite by sme nevideli spokojných šoférov rumunských aut. Ako kurva, ja nechcem byť videný v rumunskom aute, ani keď je o taxík o 5 ráno. Kuchárky v školských jedálniach musia fajčiť, lebo ako jak by inak vydržali proste ten hluk a ten smrad a ešte potom si to aj domov brali. Dopraváci, to je úplne vypražené. Ako pondelok 7:30 ráno vykladám deti pred základnou školou, zastavia ma a hovoria, pán vodič, pili ste alkohol pred cestou? No je ty koko, dal som si LSD, však je pondelok. Jak takúto otázku môže položiť? Viete, neviem, koľko ľudí má problém s drogami alebo bez nich, ale je tu jedno číslo, také alarmujúce číslo. To číslo sa volá 108 tisíc. 108 tisíc ľudí išlo dobrovoľne na premiéru filmu Všetko alebo nič podľa knižky Evity Urbaníkovej. Ja si myslím, že môže byť niečo pravdy na tých teóriách, tých chemtrailsoch. Viete, akože vystúpa lietadlo plné narkotík do 10-kilometrovej výšky a začne poprašovať a potom sa tí ľudia podľa toho správajú. Kokain, ten je iba pre New York a Londýn, všetci robia veľký biznis, všetci sú v pohode, cool a free a tak ďalej a tak ďalej. Antidepresíva, to je na severnú Škandináviu, pretože tam je tma, nič sa tam nedá robiť, je tam drahý chlast, čo môžeš robiť, akurát skladať Lego alebo Ikeu. Hašiš si nechávajú na južnú Európu, však pozrime sa, Španieli, Italiani, Gréci, ekonomika v piči, ale more a jedlo, a vy čo viete, o čom hovorím, to jedlo je naozaj dôležité. Amfetamíny, to je Čína, Ázia, tam sa furt musí makať, a pre Slovensko asi zostali iba taký toluen, lebo keby to tak nebolo, tak nám asi neprekážajú tie roky Fica, farmár hľadá ženu a ezoterických múdrosti klanu Banášových. Ja. Dobre, niekedy nie je iná cesta ako drogy. V Kalifornii, a to je skutočný príbeh, v Kalifornii, keď zistili, že si musia vybrať medzi prezidentskými kandidátmi Hillary Clinton a Donaldom Trumpom, dali na ten istý hlasovací lístok referendum o legalizácii marihuany. Nie na lekárenské účely, len tak. A prešlo im to, ono zase, viete, oni majú chudáci prezidenta, ktorý má platinovú hlavu, oranžový nátier tváre, ústa má ako kapor 23. decembra vo vani, ako tam im veľa možností nezostalo. Mám,
Mám kamaráta, ktorý sa vždy zvykol nahuliť predtým, ako išiel do školy. 10 minút sa tak akože venoval vyučovaniu, potom sa schoval pod stôl a dúfal, že sa ho nikto nič nespýta. Bol to veľmi obľúbený učiteľ mimochodom. Mne drogy pomohli k sexu s mojou stredoškolskou láskou. Teraz trošičku zápasím s tým, že hrozne chce, aby som išiel k nej na služkovú, ale to nejak dám. Takto. Pokiaľ vám môžem odporúčiť, neberte drogy. Voda všetko vyrieši. Keď chcete schudnúť, pite veľa vody. Keď chcete mať jasnejšiu pleť, pite viac vody. Keď vás sere partner, partnerka, choďte na moc, hoďte ho do vody. Voda to vyrieši. Ale keď už musíte, babi, a to najmä k vám, berte k tomu aj antikoncepciu, pretože najhoršia fotka, ktorú môžete získať po divokom víkende, je fotografia od gynekologa z prvého ultrazvuku. Ďakujem veľmi pekne. Krásny večer. Počkaj, neodchádzaj, nevypínaj to. Teraz príde totiž najväčší fór z celého stand-upu. Takto, neklamme si do vrecka. Celá spoločnosť je o drogách. Normálne vážne. Televízie sú narvané drogami. Viem o tom. Jak by som dokázal sedieť vedľa Lucie Bílej?